Dnešné premeny metódou contouring absolvovali dve klientky kliniky Envy, Petra a Mirka. Tak prečo ste sa rozhodli vyskúšať práve tento zákrok? Čo chcete na svojej tvári zmeniť, vylepšiť? Tak v priebehu minulého roka sa mi podarilo, z čoho sa celkom teším, schudnúť asi 13 alebo 15 kg, ale začala som pociťovať to práve na tvári, to také nedobrovoľné schudnutie, že mi tá pokožka ochabla, tie kontúry tváre neboli také, aké by mali byť. A keďže som vizážistka a kozmetička, tak si na tú tvár dosť potrpím, aby dobre vyzerala a kontúrovanie celkovo aplikujem ja v praxi a ličidlami, tak som sa rozhodla postúpiť tento zákrok inou formou. Contouring je jedinečná, no absolútne prirodzená metóda, ktorou sa zvýraznia línie lícnych kostí, sánky a brady, zamaskujú sa kruhy pod očami. A zdá najznámejšími tvárami tejto metódy sú slávne Kim Kardashian a jej sestra Kylie. Odborníčkou v aplikovaní tejto metódy je doktorka Zuzana Kožuchová, primárka dermatológie na klinike Envy. Na precíznu a bezbolestnú aplikáciu kyseliny hyaluronovej použila doktorka Kožuchová inovatívny prístroj Teosial Pen. Budem to robiť takýmto perom. Hej, toto pero vlastne má rovnomerný tlak, pekne, pravidelne si viem tam nastaviť, že koľko, ako rýchlo to má ísť, koľko tam má ísť materiálu, čiže je to fakt, že bezpečné. Takže môžeme ísť na to. Cítiš niečo? A ja v pohode. Dá sa to zvládnuť? Úplne v pohode. Super. Idem opäť, malinký vpich. Tak. Ako sa cítiš? Úplne Zatiaľ v poriadku, hej? Pozrieš. Táto strana Jasné, usmeruje áno. hore, táto je ešte taká smutná, hej, už aj ten kutik je jemne vlastne naznačený, hej, lebo tento ešte stále ide týmto smerom, tento už ide smerom hore. Áno. To je kyselina hyaluronová. Švajčiarsky preparát Teosial, ktorý patrí medzi najlepšie u nás, ktoré sa predávajú, veľmi dlho vydrží, väčšinou tých 12-18 mesiacov, dokonca máme klientky, ktoré tu prídu po 2-3 rokoch, že si to potrebujú doplniť. Takže tie materiály naozaj sú vynikajúce. Dobre, a ideme robiť teraz tzv. Marionetky, čiže ideme tu trošku dvíhať kútiky, malinký vpich. V poriadku? Teraz robíme tzv. Happy Smile. Takže trošku ti takto vlastne pichnem pod sliznicu. Výborne. Dobre, dá sa? Aj tu cítim také trošku trpnutie. Ten materiál v sebe obsahuje ale lokálne lidokain, čiže preto je to aj také menej bolestivé, lebo hneď sa aj znecitlivuje tá oblasť, ktorá je ošetrovaná. Pozri sa na mňa. Výborne. Tak som si to nejako predstavovala. Ličko máme, kútik máme, urobíme bradu, urobíme obočie a kruh. A potom môžeme si to vlastne skontrolovať, ako vyzerá tá jedna strana. Dobre, takže idem teraz do stredu. Tú čiarku vlastne teraz likvidujeme, dobre? Malinký vpich. Ťažkosti žiadne? Všetko v poriadku? Hej? Dobre. Toto bude trošku mierne bolestivé.
Dobre. Čiže môžeme teraz, ideme robiť kruhy pod očami, čiže môžeme pichať kruhy. Ja ti idem pichať kanilou, to znamená, že pichneme do stredu líčka, pekne s kanilkou sa dostanem priamo do rihy, ktorú chceme zaplniť, ale pre mňa je dôležité, aby si sa pozeral smerom hore. Lebo keď sa pozeráš hore, vtedy sa mi kruhy zvýraznia. Dobre? Čiže pohybujem sa teraz priamo pod tvojim očkom, môžeš to cítiť trošku. Čo som sa, že to bude viac boliť. Úplne v pohode. Ešte obočie trošku zdvihneme. Opäť, keď zdvíham obočie, pichám malé množstvo kyseliny hyaluronovej pod obočie s tým, že ten efekt nebude vidieť hneď. Keď kyselina hyaluronová, ktorá má takú vlastne, ona je hydrofilná, čiže má veľmi rada vodu. Ona začne zväčšovať sa a tým pádom začne pekne podvihovať to obočie. Takže trošku to poutieram. Kľudne zavri teraz oči, lebo je to predsa len dezinfekčný materiál. Takže jemne si nadvihneme obočie. Malinký vpích. Nebolí? Trošku, ale v pohode. Štípka, hej? No ale aj tak u teba to vidno. Jednoznačne ten efekt tam je. Dobre, trošku mi potvor pery teraz. Ja ti len toto trošku rozmasírujem. Niekoľko dní po zákroku budeš cítiť, že ten kútik je taký iný. Hej? Budeš tam cítiť, že ti tam niečo vadí. To je práve kyselina, ktorá ešte nie je naviazaná vodou, čiže ktorá ešte nie je tvojou súčasťou. Pichneme botulotoxín len do oblasti glabely, zamrať sa. Ono sa tu dosť výrazne, akože vadí. Dobre, môžeš povoliť. A ideme pichať. Malinký vpích. A už len do tej brady pichnem, dobre? To budú len 2 vpichy. Botulotoxín sa do oblasti brady aplikuje na odstránenie zvýšenej aktivity svalov brady pri mimike, ktorá spôsobuje neestetické jamkovatenie, tzv. Celulitídu brady, ktorá je viditeľná najmä pri rozprávaní. A sme hotové. No, takže vlastne dokopy sme na celú tvár použili 3 ml materiálu a to je Teosyal Deep Lines. To je práve na tie líčka, to je taký ten hlboký materiál, ktorý sa používa na konturovanie a potom sme použili RHA, to je ten mobilný materiál na bradu a ešte sme pichli aj Redensity 2, ktorý sa používa práve na tie kruhy a na to obočie. Prihlásila som sa pretože som stále túžila po výrazných lícnych kostiach a pri dennom líčení som si tiež všimla, že moje kontúry tváre nie sú súmerné a vlastne týmto zákrokom by som to chcela zmeniť. A bojíte sa trošičku, alebo aké máte očakávania? Nie, nebojím sa, plne dôverujem klinike Envy a celému tímu. Urobíme aj tzv. V-shape, to je zoštihlenie spodnej časti tváre, kde pichneme botulotoxín do oblasti žuvacích svalov. Čiže sa urobí toto. Zoštihli sa tvár. Trošku predkloniť hlavičku, poprosím. V niektorých prípadoch je vhodné si vopred zakresliť na tvár plochy, ktoré chceme vyplňať a kontúrovať. Ide hlavne o mladé klientky, kde je kolagén ešte dobre vyvinutý a tak defekty v podkožnej vrstve nie sú voľným okom viditeľné. Dobre, na druhú stranu. Tiež pri každom vpichu ihlou, prípadne pri použití kanilovej techniky, dochádza k miernemu opuchu podkožia a priehlbiny či pokles kontúr sa akoby vymažú.
V tomto prípade sme zakreslovali aj preto, že klientka mala mierne asymetrickú tvár. Dobre, kľudne sa oprite a ideme na to. Pokračujeme ďalej, opäť malinký vpich, teraz pôjdem trošku hlbšie. Posledný vpich. Dobre, pozrite sa na mňa. Výborne. Takže teraz, keď porovnáme obe strany, už tam vidno pekne vlastne ten taký oblúk tej lícnej kosti, hej, že tá lícna kosť je už taká rovnomerná, taká pekne vytvarovaná. Tu presne vidíme, jak je taká ešte plocha. Chcete vidieť zrkadielko? Skúste sa usmieť. Dobre, výborne. Všetko v pohode? Výborne. Poslednou fázou je aplikácia botulotoxínu. Dobre, takže jeden malý vpich, druhý a posledný. Dobre. No a máme to hotové. Dalo sa to zvládnuť? Dalo sa zvládnuť. No, čiže inštrukcie ste už asi počúvali, ale piť veľa vody, nemasírovať si to, nedotýkať sa to veľmi, maximálne kútiky, pekne vlastne strčiť si ten jeden prštek do úst a pekne pomasírovať kútiky, ale zase zbytočne netlačiť. Robiť to len veľmi, veľmi prirodzene. Dobre? No a vidíme sa mesiac, 2. Zákrok bol na moje veľké prekvapenie úplne nebolestivý. Naozaj boli to jemnulinké pichnutia, ktoré sa dali vydržať. Pani doktorka Kožuchová je úžasná, aj celý tým Envy, takže ja sa veľmi teším na výsledný efekt. Nemám žiadne zlé pocity, vôbec to neboli, ani žiadne nepríjemné pocity tam nie sú. Takže si už iba šťastná. Presne tak a veľmi sa teším z premeny. Prvýkrát si zmenu všimol môj priateľ, takú výraznejšiu asi po 2 týždňoch. Všimol si na Instagrame, že bola som na tejto klinike, tak som ma potom opýtal, že či som podstúpila nejakú zmenu a ja som povedala, že áno a on na to reagoval, že je to fakt dobré. Ja som nemala vôbec žiadne problémy, napriek tomu, že ja som typ človeka, ktorému sa hneď urobia modriny. Som bola prekvapená, že som po zákroku mala len jednu mini modrinku v tomto kútiku. Ináč som nemala vôbec žiadne opuchy, bolesti, modriny, žiadne komplikácie, nič. No a čo okolie, kedy si všimlo nejakú zmenu? I hneď, alebo až neskôr? I hneď neskôr, tak asi prvý týždeň po zákroku sa ma začali tak ľudia pýtať, že, alebo teda komentovať, že výborne vyzeráš, či si oddychnutá, bola si niekde na dovolenke, čiže preto hovorím, že vlastne si pripadám, ako keby som bola po dovolenke a spala mesiac v kuse 12 hodín, lebo mám pocit, že naozaj tá pleť je krásna, napnutá, oddychnutá a takisto to aj vníma moje okolie.